Prosím ťa, teta, ja som prespala u Ajsín, tak som si hovorila, že teda predsa môžem. A prosím ťa, je tam s tebou Lucy? No, buď taká dobrá, daj mi ju k telefónu. No, počkám. No ahoj, miláči, maminka volá. Ktorý ti? Teda ty šiel do práce. Áno, do práce. No a vy ste ako? Ja som kamarátka. Kamarátka. Ja sa kúpem. No tak, to vidím, áno, kúpete sa. Ja sa rada kúpem sama. Tak ja sa vám ospravedlňujem ešte raz, ja naozaj ma to mrzí, že som vám vtrhol do tej kúpeľne, teda ak sa ešte nemáte, ale ja vás ubezpečujem, že mne ženská nahota nič nehovorí, viete. Mňa na žene zaujímajú úplne iné partie, no, tak napríklad tvár, no. V očiach je napísané všetko, niečo na raňajky nedáte si? Nie, nerobte si starosti. Mliečko? No, to by bolo fajn, to keby sa vám podarilo. Tak to snáď už nie je ani mliečko, to je tvarok. No. Tak mliečko nemáme. Soho. Vy máte s tými hodinkami niečo? Neviem. Čo? Môžem sa nepozrieť, prosím vás? No, tak... No ale tie sú plné vody. No, sa nejak zarosili. No, tie sú úplne plné vody, to treba vyčistiť a nevyšľúkať. No, ja sa na to pozriem, ak dovolíte. Nech sa páči, natrite si. Tak mi prosím vysvetlite, na čo by som tu mal toto, ha? Ja neviem, kvôli tým očiam? Mňa teda oči vôbec nezaujímajú. Môžem sa opýtať, aké má pán Pengeli dôkazy? No, pán Pengeli má kopu falošných účtov, no. A práve dnes mi volala sekretárka, že si celú agendu zobral so sebou, celý šanón. Čiže keď príde pán Pengeli do toho hotela Warwick, tak bude mať celý šanón s vašimi výdajmi? No, teraz to hovorím, áno, celý šanón, no. No. A on sa ich opýta, že kde je ten písací stroj, nie? A oni, že aký písací stroj? A on, že ten, čo im volala zamestnankyňa ich hotela. Haló, tu hotel Warwick, pamätajte sa. No, to si pamätám. A oni vlastne nebudú vedieť o žiadnom písacom stroji, ani o telefonáte, ani o tom, že si tam vôbec niekedy bývali. A on im potom predloží ten falošný účet, nie? A oni okamžite zistia, že je čo? Falošný. Pozrite sa. Ja mám úžasný nápad. Vy by ste mali tie zostávajúce falošné účtenky všetky zničiť. No? Ale to je výborný nápad. No? To je výborný nápad. Vás by mali stíhať. Pretože vy ste nepodľahli momentálnemu pokušeniu potiahnuť niečo v hypermarkete. Vy ste opakovane systematicky podvádzali svojho zamestnávateľa a oberali ste ho o peniaze podvodným spôsobom. A preto ctihodný súd. Žiadam trest v najvyššej hornej hranici trestnej sadzby. Toto nie je čin úbohej vdovy, ktorá sa snaží zachrániť svoje úbohé siroty. Toto je čin, ktorý má na svedomí muž v plnej fyzickej sile a ktorý nemá žiadne iné záväzky, ako financovať svojho jediného syna na súkromnej škole. Čiroka, takto som sa otočila a tí cestári tam kopali, tak oni vôbec nič. No ale ja sa na vás pozerám. No, tak hej. Ale ja som bez práce. No, to nevadí. Ja už som bola taká zúfalá. Môžem sa spýtať na prvé dojmy z predstavenia? Výborné. Áno, bolo to úžasné, zábavné a super. Nie. To bolo výborné. No, nemáš k tomu viac. Díky. Bolo to skvelé, no. Veľmi pekný zážitok. Úžasné. Tak mi to rýchlo ubehlo, že ja som úplne v šoku, som bola prekvapená, mám príjemný zážitok a
a teraz sa idem pripravať na naše predstavenie, takže Čiže budeš zase úplne v šoku. budem úplne v šoku. Ria, miesto super. Veľmi dobre to bolo, úplne tá hodina nám tak prešla, sme sa zabávali, veľmi dobre to bolo. No, dobre to bolo. Kvalitné. Veľmi, veľmi, veľmi dobré. Prečo? Perfektne spravené, ja neviem, proste veľmi dobrý pocit z toho. So svojimi kamarátkami. Boli tri. Všetky mali prsia, trojky, orgazmus a depresiu. Príliš pekné, príliš inteligentné a príliš sexy. Čau, mám. Je už u teba hysterka? Nie, ešte nie. Nevadí, o chvíľu dorazí. Mami, prečo sa stále stretávate u mňa? Prečo? Pretože rodinné posedenia sa najlepšie organizujú v tvojom byte. Pretože máš umývačku riadu a odkedy nebývaš s bývalou, dá sa u teba stretnúť kopec pozoruhodných ľudí. Preto. Už aj ty si na ich strane? Čo? Nedorazím, hneď som tam! Ale keď on ma hodil o stenu, ja mám všade modriny. Neviem, čo mám robiť. No, keď chceš, tak tomu tvojmu exotovi tak rozbijem hubu, že si bude nosiť zuby vo vrecku. No, nepláč. Nepláč, no. Keď ja neviem nájsť druhú. Ja som totiž bez hysterky úplne stratený. Fakt. Môžem tu prosím vás pred vami všetkými klaknúť na kolena asi takto a povedať mojej láske jedinej, že ju milujem. Áno. Prečo? Je tu predsa môj manžel, s ktorým síce nežijem, ale mám pocit, že ešte predtým, než sa s ním definitívne rozvediem, tak musím urobiť niečo pre záchranu nášho chatrného manželstva. Pane Bože, a máš ešte nejaký iný problém, alebo kvôli ktorému sa chceš rozísť? Myslím si, že mám. Počuješ? Zmizni z môjho bytu! Počuješ? Odpál! Vypadni! Mami, ty pečieš koláče z trávy? Zo zdravotných dôvodov už sa mi tak netočí hlava a zlepšil sa mi zrak. Keby si náhodou mala niekoho pod postelou, vieš, nejakého takého milenca alebo tak nech ide rýchlo domov a neotravuje nás tu taký pobehávaní v ponožkách. Tak toto... Počkaj, najprv si musíme dohodnúť pravidlá. Jaké pravidlá? No a to, že musíme sa dohodnúť, že kto bude... Tak keď nepotrebuješ pravidlá, tak ani ja nepotrebujem pravidlá. Ale budeme si odpočítavať, dobre? Ja sa asi predsa len preorientujem na tých chlapov, lebo s tými ženami to je ťažké. Vítajte! A kde máte gule? To